Ahojte, vítajte späť na mojom kanáli. Ja dnes som tu pre vás s ďalším videom a dnes som si pre vás pripravila moje spotrebované produkty, pretože tie tu neboli už riadne dlho. Ako som sa spätne pozrela do štatistík, tak naposledy som točila spotrebované produkty niečo vyše mesiaca, možno dvoch. Musím sa ale priznať, že nie všetky veci som dokázala dávať do tejto tašky, pretože párkrát som to proste vyhodila a nejak som si na to nespomenula, že to mám teda separovať tu na toto video, ale nevadí. To, čo tu mám, to vám ukážem, odporúčim, neodporúčim, poviem svoj názor k jednotlivým veciam. Ako teda u mňa býva, začnem teda so skincare a takisto s telovou kozmetikou. Dnes mám tu na viac tejto kozmetiky ako dekoratívky. A chcem vám ukázať tieto pleťové masky, ktoré som používala v poslednej dobe. Mala som viacero týchto pleťových mask od Garnier. Sú to tie pleťové masky z rady Nutribomb. Majú teda veľmi mliečnú, príjemnú, krémovú textúru. Po držaní tejto masky máte pleť ako detskú prdelku, pretože fakt tá pleť je taká napapkaná, je taká hydratovaná, vláčna a myslím si, že tieto masky sú úplne skvelé. Ja si ich teda kupujem strašne rada a táto konkrétne bola s mandľovým mliekom a s kyselinou hyaluronovou. A takisto som teda skúšala masky od Tiande, tých mám teda ešte niekoľko aj doma, niekoľko som spotrebovala. A táto bola intenzívna, liftingová pleťová maska. Čo bolo ináč super na tejto maske, tak bolo to, že vy ste tam mali práve výrezy aj na uši, čiže vy ste si to vyslovene vytiahli ako taký nejaký lifting na tú pleťovku. Skladala sa z dvoch častí. To bola konkrétne korigujúca maska na tvár, intenzívny lifting. Má vypínať pleť, zlepšovať štruktúru, vyhľadzovať jemné vrásky, obnovovať pružnosť a podobne. Fakt skvelá, odporúčam. Ak nepoznáte kozmetiku Tiande, odporúčam sa na to mrknúť, viete to zohnať online, viete si nájsť takisto Tiande Lady, tak ako funguje aj Oriflame, tak funguje aj Tiande, takže viete sa na to pozrieť. A od tejto značky Tiande mám tu na ďalšie dva produkty, ktoré sú úplne skvelé a sú to moje také stálice. Tento šampón ste mohli u mňa vidieť na kanáli už oveľa, oveľa skôr. Používam ho stále non-stop dookola, pretože je skvelý. A je to teda šampón s výťažkom zo ženšenu. Veľmi dobrý, hydratačný, veľmi pekne umýje tie vlasy. Pokiaľ si aj farbíte vlasy, tak vám tú farbu nevymýje. Osobne nemám rada šampóny na vlasy, ktoré sú príliš agresívne a ktoré strašne vymývajú farby a jednotlivé tie intenzívne pigmenty, ktoré sa nachádzajú v tých farbách, pretože pokiaľ som používala šampóny ako Head & Shoulders, niektoré dokonca od L'Oreal, niektoré od Sios, tak som mala pocit, že mne tá farba liezala z tých vlasov strašne skoro. Tento šampón mi to nerobí, vlasy mi vydržia veľmi dlho čisté, voňavé a nemastia sa mi, takže používam dookola, odporúčam, mrknite na to. A toto bol teda sprchový gel, ktorý obsahoval výťažok z oliu, bol veľmi príjemný, krémový, vôbec tú pokožku nevysúšal a bol taký jemne, takej masnejšej konzistencie, ak by som to nazvala. Skrátka, veľmi dobre hydratovalo, tá pleť bola vyživená, bola taká vláčna, zhydratovaná, skvelý sprcha. Ďalšia vec, ktorú som spotrebovala už po niektoré balenie, ani neviem, či je to tretie, či štvrté balenie. Počas tehotenstva je tento B-Oil. Používam ho denne, dvakrát denne, každé ráno, každý večer sa s ním natieram. Používam to jednak na hydratáciu a na prevenciu voči striam. Zatiaľ sa mi teda strie neurobili, uvidíme, ako to pôjde v tomto poslednom štádiu. A či tento B-Oil ma teda zachráni a podporí tú pružnosť a ten kolagén pokožky alebo nie. Uvidíme, jednoznačne odporúčam tento produkt. Taký veľmi ľahký olejček, veľmi dobre sa vstrebáva do pokožky, veľmi dobre hydratuje pleť. Nie ste po ňom vôbec dlho masné, môžete sa obliesť do 5 minút, takže odporúčam sa na to mrknúť. Nemyslím si, že je to produkt, ktorý je vyslovene len na tehotenstvo. Ja som si ho obľúbila, myslím, že ho budem teda používať aj počas toho, keď nebudem tehotná, respektíve keď už nebudem tehotná. A čo mi na ňom vyhovuje, že pokiaľ mám veľmi suchú pokožku, či sú to teda kolena, lakte, proste celé telo to vie veľmi pekne zhydratovať. No a takisto som spotrebovala tento čistiaci pleťový olej od Balei.
A bol to teda pleťový olej s výťažkom z argánu a slúžil na odličovanie, veľmi dobrá vecička. Tento olej má takú zvláštnu konzistenciu, pretože keď som si začala zmývať ten make-up, po spojení teda s vodou sa to zmenilo na takú viac krémovú štruktúru, nebolo to veľmi masné. Veľmi krásne to vedelo dať dole aj glitrové make-upy, aj ťažšie make-upy. Veľmi dobre to odličovalo ako pery, takisto aj oči. Vôbec som s týmto olejom nemala žiaden problém, nepodráždil ma. Myslím, že si ho teda kúpim znova. A tým, že je to aj značka Bala, tak je to, myslím si, že cenovo veľmi výhodné. No mám ďalej, tak to sú teda vzorky od značky Rior. Ak si spomínate, tak ja som robila video, kde som teda hovorila o kozmetike Rior. Skúsim vám ho dohľadať a nechám vám ho dole pod videom. A spotrebovala som jednotlivé vzorky, ktoré tam boli. Tento konkrétne bol krém s amaratovým olejom a bol veľmi, veľmi dobrý. Schválne som si ho takto nechala bokom, obávam sa, že ostatné vzorky som teda povyhadzovala. Každopádne všetky vzorky, ktoré som vám ukázala v tom predchádzajúcom videu, si môžete pozrieť. Všetky tie krémy boli skvelé, boli hydratačné, boli také vláčne. A tým, že Rior je aj česká kozmetika, myslím si, že je to také príjemnejšie, keď podporujeme či už slovenský alebo český trh. A takisto sú to produkty, ktoré sú vo väčšine prípadov z 99% alebo 90% na prírodnej báze. A toto bol konkrétne krémik na citlivú pleť. No a čo sa týka tej pleťovky, tak ja tu mám ešte jeden krém a bol to teda krém od Embryolis. Tento krém ste u mňa videli už asi 1000-krát, takže nebudem zbytočne ho nejak vychvaľovať, okecávať. To takto v skratke zhrniem. Skvelý hydratačný krém, ako na deň, tak aj na noc, ako pod make-up, tak aj na samotne vyčistenú pleť v rámci nejakej skincare. Bola som ho teda na Notine a momentálne si ho nebudem kupovať znova, len z toho dôvodu, že mám tam rozpotrebovaných asi 4 alebo 5 druhov krémov, ktoré chcem spotrebovať. Čo však ale musím povedať, že tento produkt je úplne super. Ak ste ešte neskúšali Embryolis, tak myslím si, že takéto malé balenie by vám mohlo vyhovovať, pretože nie je toho nejak extra veľa ani extra málo. Že viete to relatívne rýchlo spotrebovať. Tento krém mal takú hustejšiu a troška takú masnejšiu formulu. Nebol to úplne ľahký krém na báze vody. Bol to krém, ktorý ste, keď ste si ho teda naniesli na pleť, tak ste aj cítili, že tú pleť máte takú vyživenú, napapkanú a takú troška masnejšiu. No a dnes mám vo svojich spotrebovaných produktoch aj jeden takýto parfém, alebo myslím, že to bolo označované ako parfémovaná voda, parfémová voda. A je to teda od značky Oriflame. A je to vôňa Amber Elixir. Ja som túto vôňu používala asi celý rok. Ja som ju mala teda u seba v práci a bola to taká sladšia vôňa. Pokiaľ som chcela počas dňa sem tam sa prestriekať, tak som používala do práce alebo na také bežné dni práve túto vôňku. Ak máte radi sladké a také troška ťažšie vône, myslím si, že vám to bude vyhovovať. Ja sa musím priznať, že ja mám ďalšie balenie z tejto voňavky a je to len z toho dôvodu, že ona strašne dlho drží, vôbec jej nepotrebujete veľa a tak ako mi to vyhovovalo, že to mám teda v práci na stole, tak to som si to znova zakúpila. Ak by som sa rozhodla, že chcem sa opäť vrátiť k tejto voňavke alebo chcem ju používať, tak nech ju mám do rezervy. Čo tu mám ďalej a posúvame sa teda k dekoratívke, je tento čistič na štetce. Ešte tam troška asi je, ale už to veľmi nechce striekať. Spotrebovala som tento čistič od Mixu a je to teda On The Spot Makeup Brush Spray Cleaner. Veľmi dobrý produkt, niečo podobné ako čo používam od Ebelin. Pokiaľ si medzi jednotlivými líčeniami preferujete čistiť a dezinfikovať štetce, odporúčam niečo také alebo sprej od Ebelin. Tento sprej by som zhrnula v skratke, že neurobi nejakú extra veľkú slávu, ani neurazí, ani nepoteší. Vie to veľmi pekne vyčistiť štetce medzi jednotlivými líčeniami, každopádne to nezbaví ten štetec úplne všetkých nečistôt, čiže ja si štetce stále periem. Ale myslím na také prestriekanie medzi líčeniami, prečo nie. Potrebovala som asi svoje 10 000 balenie týchto Extreme Volume od Catrice, týchto teda myhalníc. Tieto myhalnice úplne zbožňujem, sú to podľa mňa jedny z najlepších myhalníc, ktoré môžete kúpiť v drogérke. Majú veľmi ohybnú tú základnú časť, alebo teda ten pásik, takže nič vás v tom oku nereže, netlačí.
To lepidlo, ktoré je pribalené pri týchto myhalniciach, je úplne super. Pri tomto lepidle mi vyhovuje to, že nemusíte nejak extra dlho čakať, kým vám to lepidlo zaschne na tom pásiku, ale môžete to proste naniesť a nalepiť na oko. No a tieto myhalnice boli konkrétne Extreme Volume a boli také zahustené, dosť výrazné na každý deň. Mne osobne sa takýto typ myhalnic na bežné nosenie páči, ale Catrice teda predáva aj myhalnice, ktoré sú, myslím, že klasicista, a tie sú úplne také prirodzené, zahustené, vôbec to nevytvára nejaký taký umelý dojem, vyzerajú veľmi krásne aj jedny, aj druhé. Odporúčam. A už keď sme pri tých očiach a pri tých myhalniciach, tak ja som spotrebovala aj toto lepidielko od Ardell Lash Grip, priesvitné lepidlo na myhalnice. Veľmi dobré, veľmi ľahko použiteľné, nenarobí nejakú extra škodu, pokiaľ vám nejak vytečie, alebo pokiaľ si s ním zajdete vyššie a ešte sa len teda učíte, ako si máte lepiť myhalnice. Drží celý deň, čo je ale taká možno nevýhoda pri používaní na každý deň, že obsahuje latex. Takže veľmi opatrne s týmto lepidlom, aby ste si nezaniesli nejakú alergiu a podobne. Ak si lepíte myhalnice každý deň, volila by som možno popozerať sa po nejakých iných značkách, pretože môže to narobiť troška šarapaty na očiach a to by sme teda nechceli. Ale ináč je to lepidlo úplne super, ak používate myhalnice tak ako ja, že raz za čas na nejaké príležitosti, tak si myslím, že vám bude úplne v pohode vyhovovať. A ďalej mám tu na posledné 3 produkty z dekoratívky, ktoré som spotrebovala a ktoré mi strašne sadli a vyhovujú mi teda, takže mám ďalšie balenia, takže poďme na to. A začnem teda asi s najstarším produktom, ktorý u mňa vidíte na kanáli, odkedy točím. A je to teda maskara od Essence, The False Lashes Mascara. Maskara, ktorú používam skoro každý deň, pretože je veľmi komfortná, je čierno-čierna. Ja mám svoje myhalnice relatívne dobré, nepotrebujem nejak extra drahé maskary na to, aby som dosiahla objem a dĺžku. Maskara má takýto zahnutý kartáčik, ktorý je z prírodných štetín. Je veľmi dobrý, mne úplne vyhovujú tieto maskary, takže ja nemám čo k tomu dodať. A ďalší produkt od Essence, ktorý mi veľmi vyhovoval a ktorý som si zakúpila znova, bol tento primer a bol to teda Prime Studio Hydrating Plus Skin Refreshing Primer. Veľmi dobrý primer, hydratačný, obsahuje kokosovú vodu. Je to taký ľahší krémik pod make-up, pokiaľ máte rady takú zhydratovanú pleť. Pokiaľ nemáte teda rady krémy, ktoré cítite na tej pleťovke, ako je napríklad tento Embryolisse. Toto je úplne skvelá voľba, ak máte rady teda hydratačné primere a používate aj hydratačné make-upy, alebo celkovo máte suchšiu pleť a chcete ju hydratovať. Odporúčam sa na to mrknúť, vôbec to nie je drahé, veľmi dobre sa s tým pracuje. A ja som ho teda testovala nielen na jednom make-upe, ale na viacerých a bola som veľmi, veľmi spokojná. A môj top favorit, ktorý som spotrebovala a ktorý som si už dokúpila znova, je tento make-up od Catrice. Je to make-up True Skin Hydrating Foundation Hyaluronic Acid Longwear. A tento make-up je úplne skvelý, je to za mňa najlepší make-up, ktorý môžete nájsť v drogérke. Neviem, či len mne takto sedí, že ho stále takto vychvaľujem, ale 99% z vás, ktoré ste mi písali, tak ste s ním boli spokojné a boli ste radi, že teda ste dali na moju recenziu a že ste si ho zakúpili. Nemám čo k tomu dodať, ja mám tu na už ďalšie balenie, ako môžete vidieť. Nekecám. A to by boli teda všetky produkty, ktoré som za poslednú dobu vypotrebovala. Aj keď teda hovorím, nie sú to úplne všetky, pretože som to nejak nepremyslela a nedávala si to bokom a že budem to potrebovať na video. Vôbec to ale nevadí, na budúce takú chybu nespravím a ukážem vám toho určite. Teda ale, že tieto produkty, ktoré som vám ukázala, boli dosť postačujúce. Ja už som sa chcela zbaviť tejto tašky a chcem to odseparovať a vyhodiť, pretože mi to tu nezavadzia, takže som si povedala, že natočím toto video, aj keď toho nemám nejak extra veľa. Ak vás toto video bavilo, budem vďačná za každý váš like, odber a komentár, takisto sa poteším každému zdieľaniu. To by bolo teda už ozaj všetko, ja vám prajem ešte krásny zvyšok dňa, majte sa zatiaľ všetky krásne a teším sa na vás na budúce. Ahojte!